Čo tu? Čas je práve fúka vietor, ale ideme... Why are we still here? Just to suffer. Práve s Uninkom 223 ideme do Konzumu a potom spravíme veľký taste. Takto za tým bambusom, tam už je Konzum. Kopírant. Takýto máte výhľad, keď idete do obchodu na Víre. Ticho buď. Ľudia sme tu medzi regálmi s čokoládou, tak ideme si vybrať nejaké tuto. No prosím. Z čokoládu všetko, ja si berem rýžu. Ja nechcem čokoládu. Takže tuto ľudia, toto sú sladkosti, tak ideme si nejaké zobrať. Pozrite sa. Zoberieme si Jelly Bon Sour Patch Kids. Takže ľudia, práve sme nakúpili. Máme tu plnú tašku a Odinko nosil, lebo je šikovný chlapec. Beto good boy. Ja tu mám v kapse 10 ečok. Takže môžem si skúpiť asi ešte, že možno že pizzu do Anisy. Nie, ak nám bude ešte chutiť, ale nám niečo bude reálne chutiť, tak si môžeme ešte raz kúpiť. Však to, takže vidíme sa tam niekde. Čaute ľudia, vítam vás pri ochutnávke, čo som kúpil v Konzume. Som tu s Udinkom a začneme takou ľahkou vecou, shake. Takže je to shake, takže ideme si to otvoriť. A je teplý, lebo sme ho iba teraz doniesli. Teraz sme ho doniesli, sme si ho nesili do chladničky. A keď je v chladničke a skladení, tak je úplne inak to chutí však. Ja som už pomiešal. Tak na zdravie. Na zdravie, keď ty nemáš. Tebe dám ochutná, lebo... Hej, ja už som to mal. No, aj ven. Víš, že to tak spížranuješ s medmi? Ja už edit teba nebudem robiť. Liar! You're with him! You thunder against me! You underestimate my power! Kovíš, aký som mal bielý jazyk. No reaction. Dobre, ideme pokračovať. Mali by sme... Toto necháme nakoniec to pitie, tie žuvačky tak teraz... No, tak ideme... Kaštanti čipsy. Ideme Sour Patch Kids. Jelly Bon Sour Patch. Tak. Nebudem to testovať ja, pretože aj ja to mám, takže tak. Ako sa dáme farbu? Je tu žltá, zelená, modrá, oranžová, biela. Tak dáme si zelenú, lebo tá väčšinou býva... Počkaj, najkyslejšia býva žltá, čo? Tak tuto je žltá. Tak to vyzerá. Ja musíme byť ako... Toto je žltá, Anna. No, tak ideme ochutnať takú. Na zdravie. Bro, to nie je až tak kyslé. Ja sa bojím ľudia, keď to budem ja testovať. Takže nie je to zlé. Kyslé. Ale ak niekedy budete v Chorvátsku, kúpte si, je to chutné. Once exy. Toto nie je až taká kyslá. To je hlavne tá žltá, to je... Dobre. Ticho buď. Ticho, skýpeme. Tak ďalšie si dáme Green Onion Lace. Podľa mňa to bude chutiť ako Green Onion Lace. Ovňajte ľudia. Good boy. Tak vyber si jednu. Dobre, tak to vyzerá ako typické. Na zdravie. Dobre. Ale to je dobré. Strašne dobré. Teraz máme už taký suchý jazyk. Ty to všetkých zjedal. A ty, lebo ja nemám. Takže by sme mali mať... Máme Powerade Golden Mango. Tak ideme sa z toho napiť. A ty sa chceš potom napiť? Dobre, baby, tak ty sa napiť ako prvý, lebo ja som prvý. Iba takto urobím. Nebudem brávať nič. Najlepšie príklad.
Ale ten modrý je lepší. Modrý bol lepší. Už mi to chutí. Dobre. Je to taká, ako by si to popísal? Mango. No, ale také nie je také silné mango. Také zlaté mango. Ale modrý je lepší, ale tento je tiež taký Modrý je lepší, ale tento je tiež dobrý, takže odporúčam. A ukončíme ochutnávku na sladkej note a dáme si žvačku. Je to Orbit Whites for clean and white teeth, raspberry pomegranate flavor. Takže malo by to byť granátové jablko a malina. Dobre. To má dôležité balenie. Dobre, to máš lepku. také modré, malo by to byť červené. Dobre ľudia, žúveme tu už riadnych, že 5 minút. Je to jedna z tých najlepších žúvačiek, ktorú som mal. Úprimne to viem povedať, fakt. Súhlasím. Aj chuťovo, aj... Hodnotenie by som dal nejakých, že 8, 9 z 10. Ty? Čomu? Tým žúvačkom. Ja? Ja 8. Dobre, týmto Sour 5 by som dal nejakých, že 8, 7. Tomu shakeu, ktorý som už zahodil, to je 10 z 10, to sa nemáme ani o čom baviť. Ej, jo. Get round and scratch my behind. I could never quite reach it. Here? Yeah. That's so good. Tým Lejska by si dal koľko? 10. 10. Powerade by som dal 10, 8,5. 8 a 3/4. Takže 8,75. Miau. Udinko, papa zmrzlinku. Ňam, daj si. Akú máš? Jogurt. Kto by to len čakal? A práve ideme po nejakej random ulici. Nepoznám ju. Bol som tu asi raz v živote. Ale Udinko je šťastný, lebo má zadarmo zmrzlinku.